Tak, milí diváci, budem rozprávať, možno sa ešte niekto objaví, keď zvykneme, tak budeme ešte akademický tak. Keď nie, nevadí, ako sa vraví, ich škoda, aj kto neprišiel. Takže ja vás vítam na našom dnešnom, v podstate takom záverečnom vystúpení, pretože školský rok sa nám blíži ku koncu. Kvôli tomu sme sa aj teda rozhodli, že nejako budeme prezentovať to, čo sme za tento školský rok stihli urobiť. Neuvidíte všetko, lebo sme viacej veci urobili, ale taký základ. Aj keď je ešte čo to porobiť na tom divadelnom predstavení, ale tak už sme sa rozhodli, že to dáme von. No a pomaličky to ešte budeme pilníkovať. Uvidíte dnes umelecké prednesy, uvidíte dnes divadelné predstavenie. Tým umeleckým prednesom by som vám tak skrátke povedal, že vlastne prednesy, ktoré sme robili počas školského roka, vznikli od začiatku roka, vznikli od pol roka. Bolo to také rôzne. S niekým sme robili ešte aj okrem toho iný prednes, že dajme tomu prvý pôrok sme robili jednu vec, druhý pôrok druhú vec, ale tak urobili sme taký výber. Čo sa týka divadelného predstavenia, tak to je taká celkom zaujímavá vec, s ktorou som celkom tak spokojný v rámci toho, že ako to vlastne celé vznikalo. Lebo vznikalo to tak, že vlastne ja som prišiel s nejakým nápadom a deti, že neviem čo a tak dobre, poďme špekulovať, poďme rozmýšľať, tak prišli návrhy a začalo to tým, že vlastne oni si sami vybrali, že toto sa mi páči, čiže asi viete teda, že to bude hlúpa žena, lebo vám to asi rozprávali, je to taký príbeh o hlúpej žene. V podstate rozprávka. Tak dobre, no tak keď ste si to vybrali, tak to skúsme a som si tak asi niečo ich na tom tak láka. A potom to tak nejako začalo, že a mohli by sme tam toto a mohli by sme hento, no skrátim, proste uvidíte prácu, ktorá je tak 50 na 50. Ja som ich vždycky tak nejako niečo postrčil, niečo som ich tak akože trošku, že toto asi by bolo lepšie takto, toto by lepšie bolo možno takto, ale veľmi veľa vecí, veľa nápadov si tam oni buď demokraticky odhlasovali, alebo niekedy demokraticky si tam vsunuli. Čo ma teší je napríklad aj to, že veľmi veľa rekvizít si sami vymysleli a aj pripravili, že reálne si ich vyrábali. Takže uvidíte takú prácu, vlastne, kde aj veľmi veľa na tej inscenácii robili oni. Čiže nie je to vyslovene, že moja režia, ale podľa som to tak 50 na 50. Takže z toho sa veľmi teším. Začali s nami túto hru skúšať aj chalani, Dominik a Tomáš, ale oni potom od pol roka dostali nejaký nápad, nejakú víziu, nejakú zobutili a to ešte. A čo keby sme spravili, že chlapčenskú skupinu? Oni no dobre, no tak spravíme chlapčenskú skupinu. Čiže, len aby ste sa v tom nečudovali, oni budú vystupovať v prednesoch, ale nehrajú v tej inscenácii, pretože s nimi vlastne na budúci rok vymyslíme v rámci samostatnej skupiny úplne niečo iné. Sám som zvedavý, čo z toho bude, lebo ešte som to teda nemal tak, že by vyslovené, že chalanov, tak uvidím, čo to bude, ale dúfam, že to bude niečo fajn. Takže, nejdeme to naťahovať, prajem vám teda príjemný umelecký zážitok. Na začiatku teda uvidíte umelecké prednesy, ktoré sme si tak trošku pripravili, tak choreograficky by som to nazval, aj keď veľmi to opatrne, to slovo choreografiu. A hneď potom bude nasledovať divadlo, nebudeme tam robiť nejaké prestávky. Takže, ja idem k technike a môžeme začať. Dúfam, že ma počuli, pretože počuli. Ešte som zabudol povedať, že to bude svetová premiéra dneska.
Po zaznení zvukového signálu môžeš nechať odkaz PONG. Volám ti, nie si tu. Po zaznení zvukového signálu môžeš nechať odkaz PONG. Ping, pong, pong, ping. Volá mi tvoj odkazovač. Tvoj odkazovač volá môjmu odkazovaču. Môj odkazovač nie je tu. Dvíham slúchadlo. Hovorím, to som ja. Po zaznení zvukového signálu môžeš nechať odkaz ach. Volám ti. Môj odkazovač volá tvojmu odkazovaču. Tvoj odkazovač nie je tu. Po zaznení dvíha slúchadlo. Hovoríš, to som ja. Po zaznení zvukového signálu môžeš nechať odkaz och. Ako neodvolateľne sme na seba odkázaní. Naša škola dostala niekoľko stupeniek na divadelné predstavenie Idiot. Rodičia, ktorí by mali záujem vidieť idiota, nech prídu do riaditeľne. Opakujem. Rodičia, ktorí by mali záujem vidieť idiota, nech prídu do riaditeľne. Hlasy amplióny rozozňali triedy. Žiaci s dlhším vedením, ktorí ani na druhý krát nepochopili, čomu sa žiaci s kratším vedením smejú, si to nechávajú vysvetliť. Takže potom nasleduje ďalšia vlna smiechu. Ticho! Ticho tu bude! Búcha učiteľka Maxová na stôl ukazovátkom a snaží sa zachytiť aspoň nejaké riaditeľové slova. Kúzelník Rádi Damil vystúpi pre našich žiakov. Užij si! Skromná telocvičeň zahodená. Rádi Damil si líha na dosku s kulicami. Keď sa postaví a ukáže dierkovaný chrbát, je odmenený potleskom, ktorý začína pán riaditeľ. S druhým číslom sú problémy. Rádi si vyzuje ponožky, ľahne si na podlahu a medzi prsty na nohách vloží kusky kriedy. Poprosí ctené publikum o akékoľvek slovo. Kretén! Vypáli pohotovo Rosenheim. Zákot! Pridá sa ďalší hlas pomedzi piatakom. Žiaci sú to slova vďačne prijaté. No, nie však riaditeľ. To je hanba. Kúzelníci teraz určite myslí, že iné slova nepoznáte. Kúzelník sa len láskou neusmeje a povie. Moje nohy dokážu napísať všetky slova, ale radšej píšu tie kratšie. Jedna z učiteľiek pošepká niečo žiakovi z druhej triedy. Ten sa prihlási a povie slovo. Slniečko. Áno, to je krásne slovo. Uľaví sa kúzelníkovi a noho napíše slovo. Slniečko. Pán riaditeľ opäť vyprovokuje poklesk. A teraz vám požičiam tieto kruhy. Môžete vyskúšať, či sa nedajú odpojiť, či nie sú narezané, alebo či to nie je jaký iný podfúk. Povie kúzelník. My to chceme tiež skúsiť! Kričia piataci a kruhy putujú dozadu. A teraz prosím kruhy vrátiť. Ukážem vám kúzlo. Ale kruhy nikto nevracia. Už ste si kruhy prezreli, tak ich vráte. Môže vystúpenie pokračovať. Hovorí riaditeľ školy dozadu. Okamžite vráte tie kruhy! Rosenheim čajka! Pridá sa Maxová. Ale my ich nemáme. Odhradzuje sa Rosenheim. Ak tie kruhy nevrátite, nemôžem ukázať kúzlo. Ale ak ich vrátite, za odmenu vám ukážem kúzlo, ktoré som nemal v programe. Budem
hltať oheň. Hovorí už trochu nervózny kúzelník a má to správny účinok. Žiaci z nižších ročníkov sa otáčajú dozadu a upozorňujú piatakov, aby už nebudili a tie kruhy vráti. Riaditeľ žiakov utíši a povie: Tak pozrite sa, ak tie kruhy nebudú, keď napočítam do 3, nielen, že tu pán Vrázek nebude hltať oheň, radši tam miluje meno, ukloní sa kúzelník. Nielen, že tu pán Ráči nebude hltať oheň, ale rozídeme sa naspäť do trieď a budeme pokračovať v normálnom vyučovaní. Pohrozí riaditeľ školy, čo zdvihne šomrania a nenávisti voči zlodejových kruhov medzi malými deťmi. Zatiaľ, čo medzi staršími žiakmi, ako sa zdá, sa vyskytlo určité potešenie z toho, že sa dospelí vďaka neznámemu hrdinovi vymkla situácia z rúk. 1, 2, 3. Odpočíta pomalu riaditeľ a keď vidí, že bezmysledne zamietne dverám a povie: Vystúpenie sa končí. Odchod do tried. Tomáš Jender. Dnes je oberačka, povie tatko a strčí mi hlavu dračieho druhu. Dračí druh vyrába tatko celú noc pod pernou a nedá sa tam dýchať. Počujem z diaľky mamu, ako mu hovorí: Pusti ho! Tatko má dobrú náladu a strčí do brohu, teda pod pernou aj mamu. Obaja sa tam mytáme, ale on má na nás vyložené nohy. Potom mama škriabne tatka: Kto má nechať tie tvoje úchylné naprdené smrady? Tatko si pozerá po škriabanú, ale stále má dobrú náladu a hovorí: Vy nemáte vôbec úslu k otcovi, ktorí by boli šťastní, keby mohli byť pod otcovou perinou. Napríklad taký Norko Bartalský, ten z brohu ani nevyjedol. To robí tatko vždy, keď si vymyslí nejaké meno a tvári sa, že je to naozaj zlý človek. Sice niekedy aj je. Napríklad rozprával o Jankovi Smolkovi, ktorému smeli tak nohy, že ľudia utekali z kina. Neveril som, že taký človek existuje, no raz sme ho stretli s takou paniou. Tatko mi hovorí: Pamätáš, koľko som ti rozprával o tom pánovi? A slávnosť vykríkol: To je Janko Smolko! Dobrý deň, tatko všade o vás rozpráva. Zolka Mrazová. Prvý raz sa Katka stratila, keď mala 5 rokov. Stalo sa to na pohrebe Ujofea. Ujofeo bol deduškov brat. Býval na predmestí a jeho smrť nastala náhle a nečakane. Zadrhol sa. Kúracou kosťou, ktorá sa mu zasekla v hrdle, keď pahodne raňajkoval. Pohreb mu vystrojil bek. Rodina prišla zblízka aj zďaleka. Rodičia, babička a deduško sa potichu hádali. Rodičia, babička a deduško si obliekli čierne šaty, na tvár nasadili zvlnený výraz, Katke dali do rúk veľkú smútočnú kyticu a spoločne sa vydali na cestu. Celou cestou sa hádali
či urobili dobre, že Katku vzali zo sebou. Otecko bol proti. 5-ročné dieťa má byť ušetrené smutných výjavov, ktoré ešte nemôže rozumieť. Deduško bol aj za, aj proti. Čo Katka z ničoho nič spadne do vykopanej jamy? Ale na druhú stranu, čím skôr sa dieťa naučí na pohreboch dobre správať, tým lepšie. Jedného dňa on zomrie a nepraje si, aby na jeho pohrebe bol niekto, kto sa na pohreboch nevie riadne správať. Mamička s babičkou boli za. Mali pripravené plačlivé vystúpenie a chceli, aby si Katka videla, ako na pohreboch chodí a aby sa naučila pekne plakať. Babička vysvetľovala Katke, čo má robiť s kyticou. Keď hodí raka do rany a všetci začnú plakať, Katuška pôvabne hodí kyticu na raku a tiež sa rozplače. Nie, aby to pobliekla. Všetci sa natlačili v jame a neduškovo šlapali po cudzích hroboch. Dýchová hudba chvíli odohrala. Tam sa na jednom mieste rozostúpil a 4 mocní chlapi priniesli raku s ujonterou. Do spevu sa pustilo niekoľko žien. A keď skončili, začala sa posledná rozlúčka. Najprv prešiel pár. Mal oblečené dlhé čierne šaty a prednášal rôzne zaklínadlá. Potom prešli ďalší. Jeden začal s hasitým zvolaním Františku! Druhý v polovníckej rovnošate zase skončil s výkrikom Lobustar! Rodičia, babička a deduško sa potichu hádali, kto z nich prvý hodí na raku z zeme a kto z nich má právo príjmať úprimné blahoželanie. Potom opäť zaznala smutočná hudba a všetci sa pustili do posledného, najväčšieho chvílenia. Babička sa snažila plakať čo najhlasnejšie, aby ju príbuzní a pozostali neotvárali, že prejavia málo smutku za ujonterou. No, pritom v telo pozorovala raku lesenúcu do hrobu. Raka už skoro dopadla, ale kytica, ktorú mala vidieť Katka, ešte stále nepriletela. Babička sa spoza vreckovky pozerala vedľa seba a srdce sa jej skoro zastavilo. Katka! Jej Katuška! Bola preč! Miško podržal moped
a ja som sa nám vytepil. Stlač pedál, stlač, chytro! Tom moped zarabčal. A už to išlo, samé, ani len pedál netlačím, nedočiahnem, len idem a udržujem rovnováhu. Vietor mi vyzdá okolo uší a všetko okolo mňa krúži. Stĺp, brána, lavička, mlaky po daždi, pieskovisko, hojdačka, domá správa a zase. Stĺp, brána, lavička, mlaky po daždi, pieskovisko, hojdačka, domá správa a zase. Stĺp a všetko od začiatku. A ja som veziem zakvačený do kormidla a Miško utíka za ňou, ale po treťom kole kričí. Už nevládzem! A oprel sa o stôl. A ja sa vezem sám a je mi ohromne. Veziem sa a v duchu si predstavujem, že sa pretekám na klopenej dráhe. Stĺp, Miško, hojdačka a domá správa. Všetko sa mi to dosť dlho mihalo pred očami. A bolo to strašne krásne. Iba noha, čo sa mi opálala ako makaron, začala trochu trpnúť. A zrazu mi ostalo ako si na ňu. Keď som letel okolo Miška, zakričal som. Už nevládzem! Čo? Hlasnejšie! A ja mu na to, čo si hluchý, nepočuješ? Ale Miško bol už ďaleko. Vypovedá o charaktere dotyčného písateľa a rokmi získava na autentickosti. Ráno som od rozrušenia vstala o hodinu skôr ako zvyčajne. Pozbierala som si všetky ničové veci a zabrala sa do kúpale. Vážne pôjde takto vystrojená do školy? Toto určite len predýchne. A kto vie, či to predýchame sama. Vlasy som si nadelovala fakt šialene. Odstavovali mi na všetky 3 tie svetové strany. Schytila som čiernu ceruzku a začiernula si oči. S úžasom som zrysala, že vyzerám svetlo. Nepodobala som sa síce na seba ani trochu, ale nový výzor by úplne vyrazil dých. Kebyže ma pánk aspoň trochu bral, hneď by som takto chodila.
na matke. Najprv dobehol otcov. Čo sa deje? Išiel sme ako povedať. Ale keď mu spadal, vypadla z neho nadávka, ako som z jeho úst ešte v živote nepočul. Normálne som sa zašarila. To čo má byť? Prebrala sa ma na strázu. Hlas jej vychádzal z neuveriteľnou intenzitou. Okamžite to daj zo seba dolu. Mami, pokoj. To je ten projekt, čo som ti spomínala včera. Toto nemôže byť školský projekt. Toto je chore. Okamžite sa choď prezrieť a umyť. Takto ma nepôjdeš. Dobre, prezlečem sa. Zdala som sa. Chvala snad.
sú technicové jadierka. Až pôjdu okolo obchodníci, vymeníme ich za nový pohár. Ale veď ja chcem ju. Ale ja... Keď však žena chce vyviesť nejakú hlúposť, nikto jej v tom nezabraní. Na druhý deň muž odišiel do pola. A čo sa mi stalo? Ako náhodou šli okolo chalupy obchodníci s pohárstvom. Čo
vytrhol poličku s fľašami a už bol preč aj slepec techno.
Pochopil som. A že vraj hlúpe ženy. Asi ste si všimli, že stres a panika robí strašné veci na javisku. Ale ja verím tomu, že keď to budeme hrať 5., 6. krát, tak to bude úplne iné. Ale tak naozaj veď takú svetovú premiéru. Ja som sa sám neskačil čudovať proti tomu, čo sme skúšali dobre, ale verím to. Aj dospelí majú čo robiť, keď sú na javisku, nie to ešte deti. Ale tak, zvládli ste to, gratulujem vám. Ja ešte raz naozaj oceňujem to, že veľmi veľa roboty na tejto inscenácii spravili oni sami. Od, ako som už hovoril, či od scenografie, alebo od toho, čo bude, ako bude robiť. Na záver ešte by som chcel len povedať, že v tomto školskom roku sa podarilo aj niekoľko veľkých ocenení získať, pretože na začiatku roka sme boli na medzinárodnej súťaži a umeleckom prednese. Ak si to dobre pamätám, tak myslím, že Julka tam bola ocenená Matúša. A neviem, ak som na niekoho zabudol, tak mi sa nehnevá. Chcel som povedať, že napríklad Dominik, on je taký nováčik u nás, chodil len pol roka, takže gratulujem mu k tomu, že vôbec prišiel na javisko a dokázal povedať a naučiť sa text takisto. Áno, takisto aj Vivien Jenová, čiže pol roka. Takže učíme sa aj to, vyjsť na javisko a bojovať s panikou a so všetkými tými vecami a s jazykom. Takže ešte raz, vám ďakujem, že ste prišli, že podporujete divadlo a deti vaše. No a vám gratulujem k premiére, no a podrobnosti si povieme osobne. Dobre, takže ďakujem. Ešte ja som deti poprosil, že aby mi pomohli zniesť veci aspoň dole, takže som poprosil o nejakých 10 minút, aby ste si ich nezobrali, aby som to nesol, ja to potom ešte musím hore zvolať. Dobre, takže ďakujem ešte raz. Pomáhajte si to len.